Dobrý deň, volám sa Gabriela Laláková, som majiteľkou očnej optiky v Senici. Naša firma GL Optik je na trhu od roku 1992. Poskytujeme komplexné služby v obore očná optika. To znamená vyšetrenie zrakovej ostrosti, zhotovovanie dioptrických okuliarov i nedioptrických, slnečných, kontaktné šošovky, vyšetrenie farbocitu a veľký dôraz kladieme na odborné poradenstvo v oblasti estetiky i optiky. Spočiatku som uprednostňovala osobný kontakt so zákazníkom. Aj uprednostňujem, ale dneska som pochopila, že ten kontakt na webových stránkach je tiež veľmi, veľmi dôležitý. Zlaté stránky ma oslovili s možnosťou vytvoriť si vlastný web, keďže sú mojím dlhoročným partnerom a mali veľmi fundovaného obchodného zástupcu, ktorý ma presvedčilo dôležitosti týchto vecí, tak som pristúpila na spoluprácu s nimi a zatiaľ som veľmi spokojná. A so zlatými stránkami spolupracujeme snáď odjak živa. A webovú stránku máme od augusta minulého roku, to znamená roku 2010. Primárny význam tejto webovky je v tom, že si nás proste rýchle vygooglujete. Konkurencia v našom meste a vlastne nikde dnes nie je jednoduchá a preto som rada, že vďaka web stránke si nás nájdete na Google ako prvých. Efektivitu našich webových stránok si viem zistiť veľmi jednoducho. Občas vyspovedám svojich klientov a asi 10% mi referuje, že sa o nás dozvedelo z webovej stránky veľmi jednoduchým spôsobom. Vždy som bola veľmi zaneprázdnená a veľkou prioritou web stránky v zlatých stránkach je to, že sa mi vlastne o všetko postarajú. Robia mi kompletný servis. Takže sa potom môžem naplno venovať svojim zákazníkom. S webovkami od zlatých stránok som fakt spokojná. Veľmi doporučujem.